Ahojte, tak poďme na posledné znamenie zverokruhu a to sú ryby. Pozrieme sa na to, v akých emóciách sa budete v mesiaci január nachádzať a čo možno budete tento mesiac riešiť. Rybky na tento mesiac nemajú tiež veľmi dobré kartičky, je tu veľká túžba, veľká nádej po niečom, no tento mesiac ako by ste si potrebovali dať od toho detox. Lebo nejde to tak, ako si predstavujete. Máte pocit, že to už je za vami, že to už sa nepodarí. Je tu už taký odpor v niečo tužiť, v niečo veriť, pretože nedarí sa dlhodobo možno. Mnohé rybky budú mať problém so sebaláskou, tu je taký silný pocit, že nie ste dosť pre nikoho a dokonca ani pre seba. Nebudete sa cítiť príťažlivo. Je tu problém s prijatím. A nebudete vedieť tento mesiac ani prijať sami seba, a prečo by vás teda mali prijať ostatní. V takýchto hlúpych, zlých emóciách sa budete nachádzať. Po niektorých. V týchto emóciách, áno, tu je aj depresia. Veľa depresií tento mesiac pre znamenie ryby. Budete sa cítiť taký nie celý, nie potrebný, nie dosť. Čo vám chcú poradiť anjeli? Máte tú kartu mysli pozitívne. Asi je to len nejaká etapa, ktorá proste prejde. Nič netrvá večne. Čo sa týka tých vašich túžob a nádejí, na ktoré ste sa už teraz máte pocit, že sa potrebujete vykašľať, lebo vás to len zdržuje v živote a nič sa vlastne nedeje. Anielské karty vám radia, že to tak nemá byť, že máte jednať, máte ďalej dôverovať a veriť, nesmiete sa vzdávať. Máte tú kartu áno, raz sa to podarí. Možno nie na 100%, ale z polovice určite. Ja vám veľmi držím palce. Budem vám veľmi vďačná za každý follow, za každý like. Ďakujem.